Zdravím lidi, moje meno je Fidgetik a vítam vás u našeho nového letplayového dílu na hru Shakes and Fidget. Dnes začíname ako stále na S22. Pozrieme niečo, čo je nové v cechu. Nič. Dnes večer utočíme na 5. podzemko, z ktorého možno natočím krátky let's play. Uvidím ešte. Tak trochu sa vylepšíme. Trošku obratnosť, trochu výdrž. Trochu štěstí. Dáme si arénku. Napríklad proti Arzea z cechu Endless. Vyhráli. Tak ideme na podzemko, z ktorého mi dnes padol kľúč od 6. podzemka, ktorý je nemocný strom. Máme na ňo 4 pokusy. Dúfam, že padne aspoň jeden. A podzemko. Podzemko down, ale žiaľ Bohu bez epiku. Nevadí. Skúšame ešte jednu. Hlavný gremlin. Jeden pokus ešte. Opäť bez epiku. A steklý vlk. Ten nepadol. Nevadí, aspoň padli nám aspoň 2 podzemka. Presúvame sa na ďalšiu postavu, ktorá je na s27.sogame.pl. Pozrieme do zbrojky. Ktorej nám nič nepadlo. V čaroobchode nám padol zberateľský album, takže ho kúpime. Trochu sa vylepšíme. Aj trochu vydrž. Dáme si arénku. Aha, tu nemôžeme ešte ísť ani do podzemka, ani do arénky. Nevadí, tak potom sa vrátime k tomu. A presúvame sa na ďalšiu postavu, ktorá je na s2.sogame.cz, kde máme našeho Robertosa z cechu Creeping Terror. Pozrieme sa do cechu, čo je tam nové. Útok alebo obranu teraz neviem proti bubaci. Takže to preskočíme. To sme prehrali, takže asi to bola obrana. Nevadí. Prihlasíme sa do útokov aj do obrany. Odskúšme hospodu. Hodíme niečo do hajzla. Kde máme auru 7. Zaujímavá vec padla. Tak teraz ktoré? Skúsime toto. Dáme si arénku proti Defi.
Tu sme prehrali, nevadí. Tak ideme do podzemka, kde máme zabijaka. Zabijakovi nebereme ani polku. Nevadí. Asi si nechám tento nahrdelník. Dáme si quest. Treba tento. Presúvame sa na ďalšiu postavu, ktorá je na s6.sogame.cz. Odkliknem hospodu. Pozrieme sa do cechu, kde máme boj proti čarodeju plameň. Sme vyhrali, že to pravdepodobne bol útok. Prihlasíme sa do bojov. A tu si musíme vytočiť elity. To predáme. A najprv sa pozrieme do čarodejnice. Zbranie, takže zbranie nemáme. Predáme túto vec. A nepadol nám elík ani na výdrž, ani na inteligenciu. Takže možno bude pod elíkami. Padol nám aspoň tento 10% elík na výdrž, takže aspoň niečo. Skúsime si podzemko. Napríklad Kralosaurus. Podzemko sme ďali, nevadí, keď sme mali elite na inteligenciu, tak by podľa mňa padla. Takže nevadí, vrátime sa na S27. Vylepšíme sa. Skúsime podzemko, kde máme nemrtvého. To by sme už mali dať, ale tak ešte jeden pokus. Nevadí, nepadol. Takže dáme si arénku proti mrdúvky. Zaujímavé meno. Vyhrali. A tak dám si hospodu, ktorú sme už dokončili, takže nevadí. Dnesného let's playu to je asi tak všetko. No, vidíme sa pri ďalších let's playoch. Ďalší let's play by mal byť S22, kde budem točiť asi cechovný podzemko, ktoré bude 8 hodín večer. Takže môžete sa na ňu tešiť. A tak sa s vami lúčim a čus.